Vítajte v Molča Records, moje meno je René a dnes vám zahrám na všetkých gitarách, ktoré tu máme. Budeme nahrávať cez dva mikrofóny, jeden bude Ribbon Mic a druhý SM57, ktorý je dynamický. Pôjdeme priamo do Neve 1073 DPX a budeme zaznamenávať takéto staršieho dáta kombo Yamaha G50 112 verzia 2. Jediné, čo bude mať zapnuté, bude Distortion od MXR, Super Badass Distortion, ktorý eliminujem od spätnej väzby a šumu supresorom NS2 od Boss. No a na konci celého chainu bude od Strymon Big Sky, jemnúčky reverbik. Tak si to užite. Prvá gitara, na ktorej vám zahrám, je Fender Telecaster. Toto je Made in Japan, ktorá má takéto krásne biele pruhy. To sa mi veľmi páči, pretože to má len ultra rada a táto. Je to typicky tele a má tu vymenené snímače, čo je taká modifikácia moja vlastná. No a teraz vám zahráme. Ďalšia gitara je Fender Stratocaster Ultra. Je to americká verzia, ktorá má uzamykateľné zámky, ďalej má noiseless snímače a rozopínateľný humbucker, čo znamená, že teraz je to single, teraz je to humbucker. Farba sa volá Cobra Blue. Godin Radiator je ďalšia gitara, ktorú tu mám. Je značne modifikovaná. Vymenil som snímače za Gibson Custom Bucker Wraparound Bridge, takýto zlatý pekný. Vymenil som aj knoflíky na potenciometroch. A posledná vec, upgradeol som zámky za uzamykateľné Goltoch japonské. Gitara je originál kanadská, myslím, že Montreal robí tieto šikovné Godiny. Gretsch Electromatic vo vínovej farbe s krásnym Bixbym. Osadené snímače Filtertron. Na túto gitaru som použil flat wound, čiže hladené struny. Toto je aktuálne arzenál našich elektrických gitár a my budeme veľmi radi, keď niektorú z nich použijete napríklad aj na vašej nahrávke.